Atmosféra vo volebných centrálach bola všade odlišná. Milan Vtáčnik očakával výsledky vo svoj prospech. Čakanie na priebežné výsledky si teda zatiaľ krátil sledovaním futbalu, dobrým jedlom a folklórnou hudbou. Vo volebnej centrále Milana Kňažka bola atmosféra strohejšia. Kňažko sa k priebežným výsledkom vyjadrovať nechcel, a to ani v čase, kedy sa už dalo tušiť, že sa primátorom nestane. Nejdem sa zatiaľ k tomu vyjadrovať. Počkám si, až budú nejaké čísla. Myslím, že tam niečo sa objavuje, nie? Ale ja neviem tie rozdiely, nemám sa zatiaľ. Zatiaľ sa nejdem vyjadrovať ničomu, nie. Ivo Nezrovnal medzi tým už cítil istú šancu na výhru. My máme zatiaľ iba také predbežné správy, tie sú pozitívne, ale musíme vyčkať nejaké relevantné čísla. Na presnejšie výsledky však čakal za dverami svojho volebného štábu a medzi hostiami a novinármi sa veľmi nezdržiaval. Až hodinu po polnoci bolo jasné, že je dobojované. Najväčším prekvapením bolo určite to, že novým primátorom Bratislavy sa stal Ivo Nezrovnal. Predbežné výsledky naznačujú, že to vyzerá nádejne a že Bratislava môže mať nového primátora. Bratislavčania, Bratislavčanky, ďakujem. Iva Nezrovnala sa rozhodla podporiť aj odstúpená kandidátka na primátorku Tatiana Kratochvílová. Vtedy, keď sa rozhodovalo už iba o troch kandidátoch, tak už som mala dostatok vedomosti o všetkých troch, čiže takto som sa rozhodla. Mesto Bratislava je veľké mesto a je veľmi dôležité, aký tým ľudí si vyberie a že či to budú dobrí manažéri. My sme išli s očakávaniami, ktorí sa opierajú o vyjadrenia Bratislavčanov. Ja som od mája v uliciach aktívne rozprávam s ľuďmi a tá vôľa Bratislavčanov potom, aby Bratislava bolo jedno normálne európske mesto, je obrovská. A to sa dá spraviť iba s novými ľuďmi. No a Milan Kňažko, ktorý skončil na 3. mieste, aj Milan Vtáčnik, ktorý skončil na mieste 2., prehru prijali. Som pripravený odovzdať mu funkciu s plnou vážnosťou, aká si to zaslúži. Zvíťazilo volanie po nových tvárach, ktoré sa prejavilo nielen v Bratislave, ale aj v iných mestách na Slovensku. Čo z tohto hľadiska môžem byť spokojný, že tie pozitívne zmeny, ktoré som do Bratislavy priniesol, budú mať pokračovanie v tých základných líniách, ako je transparentnosť, odlžovanie mesta, dopravné projekty. Marek Segiň, Západoslovenská televízia.